Prečo ste dneska prišli do Košickej futbalovej arény? Prišli sme povzbudiť našich športovcov a dúfame, že vyhrá tá škola, ktorá si to najviac zaslúži. A komu teda dneska fandíte? Tým najlepším. Hrali ste aj vy na tomto turnaji? No, naša škola hrala, ale my sme neboli hrať, takže sme len povzbudzovali. Boli ste už na Košickej futbalovej aréne predtým? Áno, už bola som veľakrát a musím povedať, že je to tu super. A na aký zápas si napríklad bola, alebo čo sa ti najviac páčilo? Spartak Trnava versus FC Košice a Dunajská Streda versus FC Košice a ešte nejaké také. A Žižka Slovan Bratislava versus FC Košice. A čo sa tebe páči na tomto štadióne? Všetko je to tu pekné, je to tu nové, vyzerá to tak elegantne, vyzerá to tak športovo a myslím si, že máme aj košické farby. Sú tu žltá, modrá, úplne tu ladí k celým Košiciam. No chalani, kto je váš obľúbený futbalista? Bellingham, Messi, Za aké týmy hráte? Slavia, Tukej, CFT Benekol Košice. Dobre chalani, a vy chodíte do Košickej futbalovej arény, alebo boli ste tu na už? Bol Na aký zápas ste tu na boli? Real Betis proti Ukrajine. A boli ste aj na iné zápasy? Áno, A ty si bol na aké zápasy? tiež Real Betis Ukrajina. Dobre chalani, a viete mi do kamery ukázať, ako by ste oslavili gól, keby ste dali? V akom drese by ste si tu chceli zahrať? Asi v Benekol drese. Slavia. Super chalani, ďakujem veľmi pekne.